This is so cold, tibi elitak, tibi so cold, yetash. Povedje mi, o milej, či ju tam nevidaš. Vidam ju ja, vidam ju ja, v zelenom haličku. Tam ona pekne spieva, sedí na koričku. Mal by sa s ňou zhovárať, voľa čo sa hnieva. Dosiaľ som k nej chodieval, teraz nechodievam. Vykvitla mi tu výrozňa sedem ratolestí. Ak ma milá zanáš, Boh ma neopustí. Vykvitla mi tu výrozňa sedem bielých kvetov. Ak ma milá zanáš, pôjdem širým svetom. Motor, môj milovaný, a čože ste takú smutnú spustil ako na tom pohrabe? Tak, modrička moja, na to mám dve veci. Pášank sa kráti, čo budeme do veľkej noci? Ja taká rozžiarená, ani dva punsy som si nevrhla na parkét. No vidíte, a po druhvo, povie vám pravdu, nimi je do spevu stará, je zase dobre. Preboha láskavého, vedím som ju nevidela už aj 3 hádam, či aj 4 týždňa. A čo sa jej učinilo? No tam je v tej Bratislave. Pre šporku, ale na čo tam tá šla? Zdúvalo ju čokoľvek, aké také choroby a teraz, no ja vám to... Čo môj milovaný, čo sa jej hád učinilo? Tú svinskú chrípku má. Ale jaj, kmotor. Nenátkajte z prostosti už, ako ste to identifikoval a potom, čo to tárate, že svinskú vec je to prasacia. I aj Bože. Ako identifikoval, keď to jej telefonoval včera večer, tak kvičala. Tak ty sa s mojim starým dobravený, lebo ja som sa mu privravila a on zakrovkal. No, Bože, rozkvíne. Ale aby ten sa mi veľmi nepopáčil. Jajajaj, k motorvede taký poblianutý no. Ako sapum. Vravím, choj prebohaťa láskavýho, prosím, voľakej doktorky Strdžej, voľade, voľačo, nak ti dáme decimu. No to ste vy mal počuť, k motor, ako ten mňa oriadí, že on nikomu už strkati nebude. Ja tebe nekážem strkati, ale dati peniaz. I aj bľak veľký. Na veľa čankania som vám ho tam počkala zelí trávky. I aj medicínu mu dala hrdú prenáravnú. 15 pakule som kúpila, lebo bola lacka. A čo tu motrička moja? I aj kázala mu rozťužovať. Voľa kerý večer počujem kmotriatko moje dunenia ako na tom fronte. Preboha, reku bude pršať dávno, nesprchlo. Vybehnem na dvor, nebíčko, cistvole, tak i hrali hviezdy. Tak idem do kuchyni, dunenia neprestávalo. No ale mňa vám to najedovalo, motor, rozchľapím ja dvere na prenej chyži. Aspod mojej výdajovskej tuchni ako na tom fronte. Kmotri, keby to dunenia, no tak by mi Boh odpustil. Ale tie vyľage na tých gatách. Nuž viete, kmotri. Ak varíte kvice, tak sa čak len bie, ale ak kyslí bôb, tak sa vám barví stie, kávou kastie. A čo ja tie gaty zváram, každičky od Boha diem v tom popole, no ja tomu do trúhle už iba poňmu dám, všetko sa rozpadne.
ty aj kmotrička moja, čo bude teraz ešte, keď po týchto fašangách sa tak čo dobre máte? Čo môj zlatý? No, ale... Ten dokonat. Dokonat, kmotrička moja. A ja odžiaľ. Ale idú už aj barbou pochovala. Ježiši Kriste, aj to si nevr. No, i aj to no, zase tí už ľudia po fašangu, iná vie, nikedy nie, tá vie, tá. A že by ste ma ešte tam nezvrtol? No potom na ostatok ja, vás. Ja, len trocha, motor vedia, nie, že by ste nesiaha veľmi hodne, ale trocha, no. Prisíľte sa, poď. Prisíľim, poď.